Plek som dal väčší, nezvesí sa mi to trúby. No tak si to dopredu vypočítam. Tie zemiaky sú hnusné. Ja by som si určite nedovolil povedať niekomu, že jedlo je hnusné. Ja milujem mexické jídlo, takže pre mňa to bola úplná bomba. Tí mladé nevedia, čo je dobré. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.